Takže čaute ľudia, vítajte pri novom videu a som tu s Lukaskom. Hello. A som tu ešte, jak sa voláš na Brawl Stars? Jedna. Hello. Dobre, takže a ideme Otvárať Stardropy. otvárať Stardropy za Brawl Pass. Takže Ty otvor 12. Máme ich tu 24, máme ich tu 24 a ten Legendary som už otvoril, ale nenatáčal som ho, takže mi prosím prepáčte. Takže ideme prvý. Epic. Kokos dostal mytik. Epic, dobre. 200, teraz ty. Ne, ty otvor Okay. 12. Rýchlejšie to otváraj, naše video bude trvať 3 dní. To asi nechceš. Prepačte ľudia, vôbec nevie otvárať Stardropy, dobre, chápete? Super. Teší sa z Epic Stardropov, je to veľmi divné, viete? Pri jednotke? Jo, áno. 1, 2, 3, 4. Takže 5. ideme. 5. Zase mu nič nedropne. Bro, super. 6. Vidíte? Ja som presne to vravel. Gratulujem. Dobre. Tik-tak, máme tik-tak. Ja sa ešte nemám tika, lebo máme Jo, je tik-tak, to dobre. totálny nubák a nemá pika, to je hamba. Takže už máme jedného brawlera. Mythic! Teraz Nie. bude Legendary. Mythic, zasa. OK, tak už začína otvárať. Jo, nie. Bra, akože to je čo? Máš šťastie. Už som dal 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 25. 11. Zasa. A teraz posledný. Čo ide otvárať? Pane, mi niečo lepšie ako rare? A nemýlil som sa. Ja idem otvárať, let's go. Lukasko. Takže ideme na to. Takže. Gratulujem Lukaskovi, ktorý bude mi väčší šťastie. Super, on sa nezdá. Sa nezdá. Šťastie sa tu prejavuje naplno. Otvoril som Legendary Brawler. Nie Brawler a Stardrop. Poďme, Legendary. Poďme. Let's go. Tak kto? Tak kto? Ako Dropol mu Epic skin na Nitu. Dobre. 149 gemov potom, upresňujem. Bra. To stojí 149? Gemov. Dobre. Ale nedá sa to predať. Lepšia grera. Ja to mám Legendary, čo na to poviete? Lebo neotvoríš. Pozrite, vidíte? To je trapák. Máme, dobre. To je otrubák. To je otrubák lomeno trapák. Nevie otvorí Legendary. Drž hubu, inak ti nedáme nič. To je jedno. Počúvajte, viete čo, ak chcete, tak môžeme toto video predĺžiť, dokým by sme nezískali Legendary Stardrop. A to už bolo o niečom inom, ľudia. A to je jedno akože. No my to všetci to chceme. A ja to chcem. Takže zatiaľ sme dostali 2 mytiky, 1 Legendary. Zatvoríme to. Nie. Si nadáva. Dobre, takže. Ja idem. Tak jasne budeme otvárať. No ľudia, teraz ideme. Bra, toto ešte budeme otvárať, ale neviem, Poďme či sa aj zahrať jeden battle. Poďme sa zahrať jeden battle. No tak poďme OK, takže poďme s TikTakom, lebo to A poďme ranked. Alebo ne, poďme iné. Normálne A toto je upgrade. to je upgrade, nie na 11. Tak počkaj. Dobre. Čo si dáme? Poďme solo showdowny, aby sme nevyzerali ako trapaci na YouTube. Hlavne ten typek. To je jedno, dobre. Počkaj, ja mám nápad, dáme random toto.
túto mapu chaos. Ježiš, to je toto tu. To je kravina, ale ideme sa to zahrať. Odporúčanie, nikdy na tomto nehráte týka, lebo uvidíte, ja potom zahrám Angela a uvidíte, čo sa s nimi stane. To mi verte, kamoš. Rozdrtíme im. To som dneska tryhardil s Angelom, ale to je... Ja som to dal na first try, kamoško, toto stiestvo. Ja som skočil na odporúčanie, nechodiť do stredu, keďže máš týka. A čo tu mám kempiť? Áno. Nie, však tam pôjde zóna, Petričko, no choď tam. Keď nepôjde, až keď pôjde Keď zomru, keď budú 3 teams left iba. Počúvaj takto, ja ti poviem, že keď tuto bude zóna, tak už tuto ešte takto, keď bude zóna, už tuto, ešte ostane. Máš čas, pretože, vieš čo, Ideme kempiť. A tu niekto sa dá dostať? Nie. Alebo vie? Nikto tak Vie, môžeme ale nedať. Čo to je? Nechoďte. To čo je? Nechoďte. Odporúčanie stále. No už Tu postaň ísť. Ja už idem. Choď. Ja idem. Nevadí, tá Penny tam bude kempiť. Nikdy som nerobil Penny zabíj. Nevadí. ten Angel je dobrý. Nevadí. No tak teraz môžem prosím vás ukázať, ako sa hrá. Nemôžeš, lebo video končí, takže... Nie, ešte jeden battle. Prosím, jeden. Daj Edgara. Ešte si zahráme jeden battle. Angelov. S Angelom. Alright, Angelo. Poďme pozvať kamoša. Ups. Možno príde, možno ne. Nevyzerá to tak, že má vás nejaký záujem. Dobre, takže čau. Preto ste čo Nevadí, tak čus. Idem ja. Dobre, ideš ty. Ale potom to sa video končí. A urobíme ďalšie. Nekončí, bude ešte jedno. Buď ticho. Toto bude najlepšie video. Čo má tento? Niečo má. Get out of my way. Drž to, odporúčam. Get out of my balls. Zober si paprky, aby si dala väčší damage. On skápal. Choď. Mám? Veď a pojedeme aj do vody. Bombokláter. Teraz, A teraz, keď to tam niekto... nechoď tam, lebo on vie skočiť tak, že na to dočíne. A možno už vystrelím do pomedzi, to dá sa tak. Nie, no, niekedy to dá proste. Niekedy sa dá vystreliť takto pomedzi, skús. Mne to nabíjalo útok. On sa vyspalne. Ja je naspäť. Kempy. Len tak, že vy prehráte. Lebo nemáte sa ako. Takže to je jedno. Máte jedinú možnosť, že ten tvoj len vie, lebo niečo zažil. Vidno, že mu to veľmi ide. No, úplne. No, super, Prehrali ste, lebo si zóňa zamržená. On teda Môžem ťa skočí. vyhýtovať, ten debil. On ti tam skočí. Hello, amigo. Poď zabiť, neviem. Dobre, nevyhýtuje. Bombo, si skoro zomrel asi na vode iba. To si dobrý. Na hituje? Ale on ti tam nechce skočiť, on je blbý. Teraz sa to nevie, nedá. on tam To sa nevie nedá, skočiť. lebo... Oni vyhrajú tých cigáni. Ale prehráš, lebo skápeš na zemi, tak zle. Drama, please. S takými vysokými hádkami, tak to nezabije ani kebyže čo robí. On ťa vie ináč hitnúť. Ahoj. Aj, tak koho to zaujíma. Ty nechoď, niekedy ho vie hitovať. Len ešte je dosť blbé, že ty nemôže dať. Na čo? Skápeš na zemi, ďakujem. Keď to vyhrá. Nepôjdeš mu. Dobre, takže... Nie, ešte sme Prehrali neskončili. sme... Takže teraz pôjdem ja, aby som vám ukázal, Nie. ako sa hrá Brawl Stars. Nie, počkajte. Končíme. Ticho. Končíme, takže čaute, vidíme Takže sa. dovidenia. Vidíme sa pri novom videu. Čaute. Čaute. Prestaň, Adam.